Ja som zažil jednu príhodu, ťažko sa o tom hovorí noblesne, ale pokúsim sa o tom. Kedysi dávno ešte som bol mladý a do električky nastúpil jeden pán. A bolo zjavné na ňom, že zápasí erupciou. Ano, že, ale zadržiaval, nie? A tak postupne sa tak ľudia odťahovali. A teraz sme všetci s napätím čakali, ako to vyrieši. Ano? A keď už s tou erupciou nevydržal, tak zdvihol takto pravú ruku a vyzvracal sa do rukáva. Ano? A potom tak s tou rukou sedel, vyzeralo to, že hlasuje. Ano? Ale erupcie neskončili. Ano, tak znovu ho to tak napínal, tak ešte jednu ruku mal. A potom takto noblesne, akože sa vzdal, Janičia muzikant opustil električku, ale nikde nič nezašpinil. Ako sa s tým vysporiadal, už neviem. To môže sledovať. Toto si povedal úžasne noblesne, fakt. Robil som to, v jednom parku takto napínalo jedného chlapika, ten stále hovoril, ne, maso nepustí.